U nás nájdete len certifikované materiály, ktoré zaručia vysokú kvalitu a spoľahlivosť pre realizáciu vašich stavieb. Naša firma disponuje zároveň certifikátmi na montáž materiálu od širokej škály výrobcov. Ponúkame vám široký sortiment izolačných materiálov na všetky typy stavieb, SBS modifikované pásy, klasické lepenky, PVC hydroizolačné fólie. Široký sortiment doplnkových materiálov, asfaltové penetračné a izolačné hmoty, strešné doplnky, separačné textílie, poplastované profily a tak ďalej. Bezplatná cenová kalkulácia a obhliadka vašej strechy. Poskytujeme odborné konzultácie a poradenskú službu. Realizujeme kompletné izolácie, hydroizolácie, zatepľovanie a opravy objektov rôzneho rozsahu, rodinné a bytové domy, firemné objekty. Ale rovnako dôležití sú pre nás zákazníci s požiadavkou na izoláciu najmenších objektov, garáže, balkóny, terasy. Poskytujeme záruku a kvalitné materiály.